OK, čaute ľudia, dneska som tu zas a mám tu nový elektrický bicykel. Takýto krásny elektrický bicykel. Natočím na ňom aj jazdu a ukážem vám všetky technológie, jak tu fungujú. Takže mám tu tak, potom tutok sa to zapína. Tutok už vidíte, že koľko to má dojazd. 44,4. Tutok si kliknem, mám ešte dve baterky. To je na nejakých neviem koľko. Tutok tu mám, nefunguje to. Tutok mám rýchlosti, vyzerá tak smerovky, svetlo. Toto krásne mi svieti. Aj tuto vzadu. Potom tutok mám, týmto sa zapína. Tutok je trúba. Tutok mám plyn. Prednú a zadnú brzdu. Zadná mi skoro vôbec nebrzdí, dneska som brzdil prednú a skoro som spadal. Tutok mám stojan taký, pedále, také pedále. Tutok mám zámok, ktorý sa dá tak, to je jak keby k tomu, že proste takto vysuniem a zamknem. Dobre. Tutok mám obrovitánske koleso, to podľa mňa aj 240, to je 35, neviem. 20x4 1,2, to bude takú krásnu sedačku, pod ktorou je počítač na obmedzenie rýchlosti. Keby vás to zaujímalo, je to naplno nabité, ide to okolo 31-32, ale je to odblokované. Keby to bolo odblokované, tak je 50, ale je to zablokované, takže 25-40. 25, keď je málo nabitá, potom po tú sedačku mám tiež baterku, ktorá sa dá vysunúť. Tutok mám asi ten šípec, ne? Potom tutok mám, neviem na čo. Potom vpredu mám, takto, ak som hovoril, svetlo aj Porsche. Takže koleso, neviem, to je tiež nejaké malé koleso. Brzda, to nie sú hydraulistické, škoda. Nemá to odprženie, to vôbec nevadí, ale vzadu, jak je to koleso, koleso je úplne veľké, takže to nebude ani tak cítiť. Takže tutok sa mi zdá, že je 20. Tuto je 20 km, 15, 25, 30 a 50, len to je 25. Tutok je to všetko a za chvíľku vám pôjdem ukázať jazdu. Ľudia, ešte som vás zabudol povedať, sorry, že maximálny dojazd je okolo 50 km, ale ešte som to nevyskúšal, lebo mám dve paličky zo 4, takže neviem, ale za chvíľku vidíte jazdu z môjho pohľadu aj zvonka, takže my môžeme ísť rovno na to. Pínáme to, stojám dole, hej, takže ideme prvú jazdu a ideme na to. Teraz idem nejakých 25-26, není to úplne naplno nabité, to je okolo kamaráta. Počkať. Takže takto je jazda. Dobre, a za chvíľku sa vám ešte ozvem. OK ľudia, ak vás ešte zaujímalo nejaké veci, môžete mi kľudne napísať do komentárov a v ďalšom videjku vám budem na to odpovedať. Takže ak sa vám toto videjko ľúbilo, nezabudnite like, odber, zvonček a ja sa s vami učím. Čau.